veľkú podporu tomuto projektu. Staráme sa neváhalo okamžite po požiadaní hlavného mesta o zverejnení tohto majetku, ktorý bol vo vlastnictve starého mesta, umožnilo zastupiteľstvo realizáciu tohto projektu, ktorý dneska otvárame, alebo teda oficiálne otvárame. Prvým slovom mojej kampane a takisto prvým slovom, ktoré som povedala ako starostka, bolo bezpečnosť. Bezpečnosť je základný predpoklad toho, aby bola kvalita života v mestách zabezpečená. Preto sme rovnako okrem teda tejto stanice takisto venovali mestu v rámci projektu bezpečnosti a prevencie kriminality projekt 4 kamier a ďalších dvoch, ktoré sú mimo teda tohto územia. Pracujeme na osvetlení Jedlíkovej a ďalších projektov, ktoré sú aj v tejto lokalite, ale samozrejme máme na zreteli celé staré mesto aj s bezpečnosťou. A veríme, že mestská polícia prinesie tú zmenu, ktorú očakávame a držíme palce, budeme sú